olympionik Adam Hagara je práve u nás v Trnavskom rádiu. Pekné ráno, Adam. Ahojte, dobrý deň, ďakujem za pozvanie. V prvom rade my ti gratulujeme k veľkému úspechu, aby som nezabudla. Pred rokom si bol, začiatkom februára 2025 si bol u nás, rozprával si aj o olympiáde, že je to tvoj veľký sen a vtedy si len tak sníval. A ja ti mám na teba prichystaný aj taký zvuk. Ja som vystrihla niečo z tohto rozhovoru a takto si presne znel. Záleží teda na, ako skončím na majstrovstvá sveta seniorov, to znamená, že musím sa dostať teda do voľných jazd, 24 aspoň, do 24. miesta, ale odratávajú sa v podstate stupenky, že keď nejaký Japonec alebo niekto skončí na prvom mieste, tak dostane 3 stupenky, potom ďalší 2 zase. Takže záleží, ale myslím, že keď budem do 20. miesta, tak by som sa mal dostať na olympiádu. Vtedy si Adam hovoril, že záleží, nevedel si, že sa tam dostaneš. Tak pamätáš si ešte na toho minuloročného Adama? Tak pamätám si, ale neviem, či sa niečo zmenilo od toho času, keďže všetko je v podstate rovnaké u mňa v živote, ale tak ja som rád, že sa mi to podarilo a teším sa, že som to mohol byť. A keď si ešte máš tak zaspomínať na ten prvý moment, kedy si zistil, že na tú olympiádu ideš, tak aké to bolo? Ako si na to pamätáš? Musím sa priznať, že ja moc neprežívam také momenty. Takže bol som určite šťastný, keďže som preto trénoval dlho, ale tak už keď som v tom momente, tak nevnímam to nejak moc na to nemyslím, ale ja som šťastný, že sa mi tam podarilo ísť a že som sa to mohol predviesť pred celým svetom. Áno, stal si sa vlastne prvým Slovákom v ére samostatnosti, ktorý postúpil do olympijského finále voľných jazd. Aký bol možno ten prvý pocit, keď si po tom krátkom programe uvedomil, že je to tam, lebo bolo aj vidieť šťastie na tvojej tvári, keď sa ti to podarilo? Tak bol som šťastný, lebo to bol môj cieľ, samozrejme postúpiť do voľných jazd. To som sa ukázal 2-krát na olympiáde, keďže by mi bolo také smutné, keby sa ukážem len raz. Sice mi to nakoniec nevyšlo tak, ako som chcel, ale ja som rád, že som sa mohol ukázať 2-krát a že možno som privodil aj nejakú tú popularitu v tomu športu na Slovensku aj v zahraničí, takže... Áno, ja musím povedať, že som aj sledovala komentáre aj pod našimi článkami, aj pod článkami iných médií, že napriek tomu, že ti to možno nevyšlo podľa tvojich predstav, tak mal si obrovskú podporu a po tej voľnej jazde si aj v rozhovoroch priznal, že si mal také ťažké nohy, tak čo sa v tej chvíli dialo možno v tvojej hlave počas tej tvojej poslednej jazdy? Tak tá jazda je často taká ťažšia, hlavne keď na začiatku sa spadne. Pretože potom sa postaviť a často aj pred všetkými tými divákmi a pred celým svetom tá hlava si uvedomí vlastne, že som spadol a potom musím sa dostať do toho znova a proste je to úplne iný pocit zrazu tej jazdy, je cítiť to publikum, ako vidí, že som padol a je cítiť taká tá ťažoba publika na mňa, takže vtedy je to také, že už viem, že som niečo pokazil a musím sa teraz dostať naspäť z toho a aj preto som mal asi tie ťažké nohy, ale tak stane sa a budem pracovať, aby si to nestalo na budúce. Áno, ale musím povedať, že aj väčšinou tí ľudia, keď aj už mali zatajený dých, keď videli, že si spadol, tak skôr ti tak akože držali palce, že dokončí to, že super. Ale ja som si všimla, že v súvislosti aj s týmito padmi, lebo nebol si ani zďaleka jediný, ktorému sa tam podarilo spadnúť, aj tí najväčší favoriti popadali na ľade a veľa sa konšpirovalo na sociálnych sieťach, že my sme videli, že ten ľad bol mäkký, že tam bola voda, že sa tam naozaj že šmýkalo na ľade prirodzene. Tak bolo to naozaj tak, že bol ten ľad menej kvalitný, alebo sú to iba také dohady internetové? Tak nemyslím si, že bol nejak menej kvalitný na rozjazdkách aj na tréningoch, všetci všetko vedeli. Takže nevieme asi nikto, čo sa stalo v ten deň v tých voľných jazdách, všetci sme boli pripravení, ja som bol tiež veľmi pripravený, takže asi taký deň, nepodarilo sa nikomu a tak stáva sa asi a tí, čo vedeli a mali nacvičené, verili si, tak tí dopadli na tých najvyšších priečkách, takže bol to deň pre tých, čo boli najviac pripravení. Áno. Okrem toho, že si úspešný športovec, si stále mladý chlapec, zároveň si zažíval aj kopec takých mediálnych povinností, pretože naozaj každý už na Slovensku vie, kto je Adam Hagara. Tak mal si aj kopec rozhovorov, som si všimla aj pre zahraničné médiá. Tak vnímal si ten zvýšený záujem médií, alebo aké to pre teba vlastne bolo? Tak zo slovenskej stránky určite áno, keďže krásokorčuľovanie je jeden fakt z tých na zimnej olympiáde jeden z najvyhľadávanejších športov spolu s hokejom teda tento rok a preto som veľmi rád, že som mohol aj v tých médiách komunikovať, lebo vždy je ten odkaz pre mňa k tým divákom veľmi dôležitý. A samozrejme aj zo zahraničnej stránky, keďže fakt ľudia zo zahraničia si vyhľadajú to krásokorčuľovanie, má veľa fanúšikov cez celý svet, takže hlavne na olympiáde teda.
Takže rozprával som sa aj so zahraničnými médiami a Nebolo to pre teba stresujúce také, že... Nie, jazdy sú stresujúce. Potom tie Toto už bola maličkosť. mediálne povinnosti, to je v pohode. Zimné olympijské hry 2026, ktorých si sa vlastne nedávno vrátil, sú tvojou takou prvou veľkou olympiádou po úspechu na mládežníckej olympiáde. Tak v čom bol podľa teba taký najväčší rozdiel, ktorý ťa ako pretekára prekvapil? Tak v konkurencii určite. Ako neprekvapil ma, ale tak samozrejme tam sú najlepší z najlepších na tej seniorskej olympiáde a na tej vlastne mládežníckej sme boli len tá naša kategória juniorská, takže je to úplne niečo iné a samozrejme budem sa snažiť tak, aby to, pretože postupne som aj v tej juniorskej kategórii stúpal, tak sa budem snažiť, aby to tak bolo v tej seniorskej. My určite veríme všetci, že to tak bude a že takto o rok si opäť sadneme a budeme počuť ďalšie novinky aj z tvojich športových úspechov. A možno tak organizačne ťa niečo prekvapilo, predsa len bolo to Milano, kopec športovcov, nebolo to len krasokorčuľovanie, ale aj iné športy, tak niečo ťa tam vyslovene prekvapilo na olympiáde? V podstate ani nie. Všetko som čakal, čo tam bude, aj som pozeral dopredu ešte na TikToku a na Instagrame, že čo je kde v dedine, tak áno. Bol som už pripravený popredu. Atmosféra v Milane bola naozaj elektrizujúca. Videli sme ťa aj na tribúne fandiť našim hokejistom. Ako si užil aj túto nešportovú časť olympiády pre teba? Tak super, samozrejme, stretol som veľa športovcov, slovenských hokejistov, Richu Korčulierka bola s nami v dedine, tiež šortrikárka. Takže slovenských hokejistov som stretol, samozrejme aj zahraničných. Napríklad celý kanadský tým som videl hokejový, takže... Aj si sa zoznámili, alebo? Nie, to sa hanbím. To ale tak oni ani nemali asi záujem sa tak zoznamovať. Ale čo ty vieš, možno, že aj presne vedia, kto už je Adam Hagara, že majú už prehľad. To si nemyslím, ale tak slovenskí hokejisti vedeli, kto som, samozrejme. Ale tak na hokeji, čo som bol, tak tam sa mi páčilo a neviem, bol to asi jeden z mojich prvých zápasov, čo som kedy videl ako naživo, lebo nemám väčšinu čas pozerať, takže... Aj to bol asi pre teba zážitok veľký, áno. čo? Tvojím vzorom je inak korejský krasokorčuliar, ktorého meno si asi nedovolím vysloviť. Môžeš ty? Junmancha. Presne tak. A s ním si presne aj vystupoval v Miláne v jednej rozjazdke. Mal si aj šancu sa s ním rozprávať alebo pár slov prehodiť? Tak my sa rozprávame pravidelne, to je asi jeden z tých kamarátov, čo tam mám na tých súťažiach, takže my sme fakt ako kamaráti a máme sa radi a vždy nás to ako baví rozprávať sa a podporujeme sa navzájom, takže je to fakt asi podľa mňa najlepší ako korčuliar. Nemá najlepšie skoky určite ako zo všetkých, ale korčuliar je to podľa mňa najlepší. A ako to možno vyzerá v tom takom zákulisí, že poznali ste sa tam akože všetci a nejak ste sa aj rozprávali priateľsky, alebo máš tak akože kamarátov v tejto oblasti skôr? Mám veľa kamarátov tam, ale samozrejme nie všetci sú priateľskí. To je samozrejme. Vždy sa takí ľudia nájdú, ale tak mám svoju skupinku ľudí a v tej sa držím vždy. Mnohí možno nevedia, že si aj čerstvým vysokoškolákom a mňa osobne prekvapilo aj odbor, alebo teda fakulta, ktorú študuješ. Tak čomu sa aktuálne venuješ okrem športu? Tak študujem informatiku na fakulte informatiky a informačných technológií na Slovenskej technickej univerzite. A ako to aktuálne vyzerá takto v laviciach školských? Celkom fajn, akože mám tam spolužiakov, mám tam kamarátov, takže baví ma to a stíham to nejakým spôsobom, takže... To ma zaujíma, že ako sa ti to akože podarí sklbiť všetko, lebo máš aj tréningy, v Bratislave si hovoril, a do toho aj škola, tak máš ten rozvrh taký, že nabitý poriadne? Tak ja mám individuálny študijný plán, takže viem si tie zadania v podstate spraviť neskôr ako ostatní, napríklad cez víkend, takže keď mám voľný čas, tak ho často využijem na školu. Ale tak je pravda, takže ja som není v ničom iný ako tí ostatní žiaci, takže tiež mám svoj čas na to a tým pádom viem to dokončiť a nemyslím si, že to mám buď ani ľahšie, ani ťažšie oproti tým ostatným, takže nájdem si na to čas a potom to spravím tú školu. Včera si bol vlastne po olympiáde prvý raz v škole, tak možno aj nejak reagovali špeciálni tí spolužiaci alebo vyučujúci na výške? Tak spolužiaci sa ma pýtali, som im pravil nejaké zážitky, čo som mal, takže... Niečo som rozprával im a myslím, že boli šťastní, že ma videli. A učitelia vlastne noví boli tento semester a nespoznali ma zatiaľ, takže... Že ani nevedia, že nevedia, si ten olympionik? Oni majú často vlastne svoju prácu a často sa nevenujú ako športu a nevedia o tom športe moc, keďže fakt sú zaklúbení ako v tom ich odbore, takže
Ja to samozrejme rešpektujem. Áno. A možno to nie je ani niekedy tak na škodu, že ani nevedia. Ja mám rád, keď ma často nespoznajú, takže... Áno, hoci si bol možno z tej poslednej voľnej jazdy trošku sklamaný, aj som spomínal, že som čítala tie komentáre pod článkami, viacerí sa zhodli, že ten tvoj vrchol ešte len príde, tak čo ty a tvoje také najbližšie ciele do budúcna? Tak najbližšia súťaž majstrovstva sveta v Prahe. Ja by som sa chcel samozrejme ukázať najlepšom. Samozrejme postup do voľných jazd a môžem tam bojovať o čo najlepšie miesto, ale tak uvidíme, ako to pôjde. Zase sa musím dostať do toho tréningového procesu, takže na to sa teším asi celkom, ale tak o mesiac a týždeň sú majstrovstvá sveta, takže na to sa budem snažiť pripraviť čo najviac a potom už mám koniec sezóny a táto sezóna išla dosť rýchlo a potom uvidíme, teda v lete sa budem snažiť trénovať všetko, nové jazdy a ďalšia sezóna bude zase nová. O ďalších za pár rokov budú ďalšie asi olympijské hry. O 4 roky, áno. O 4 roky, takže asi aj to bude tvoj cieľ? Bude to taká tvoja vízia? Áno. Tam teda o 4 roky, pokiaľ to pôjde správnym smerom, by mal byť jeden z vrcholov mojej kariéry, takže na to sa budem snažiť pripraviť čo najlepšie a dovtedy sa tak zlepšiť, aby som mohol byť na tých popredných miestach. Ja si myslím, že aj tí, ktorí nás počúvajú, aj my v Trnavskom rádiu už teraz na teba myslím a držíme ti palce aj na nadchádzajúce majstrovstvá. Ďakujem. Čo by si možno odkázal mladým talentom, ktorí takto na záver možno práve teraz po tvojom olympijskom výkone prvýkrát obúvajú kočule, neviem, na Trnavskom zimáku napríklad, a ty si aj tak spopularizoval, sa hovorí teraz to krásokorčuľovanie, tak čo by si práve im odkázal? Tak hlavné je to robiť preto, že to ten človek má rád a hlavne si nájsť vlastne niečo, čo baví tých ľudí v živote. Mňa baví krásokorčuľovanie a preto to robím a tiež môže to byť ťažké niekedy, ale tak aj niekedy sa do toho aj zamotám aj ja sám, že sa mi do toho zamotá hlava a som stále naštvaný na to, lebo ma to nebaví, ale tak dôležité je si uvedomiť, prečo to robím a že mám vôbec tú šancu to robiť a že to môžem robiť, že ma to tak baví. Takže krásna bodka na záver od Adama Hagaru. Adam, ďakujeme ti veľmi pekne za návštevu, že si nás poctil svojou návštevou takto krátko po olympiáde. Nech sa darí. Ďakujem, dovidenia. Trnavské